spoluobčania, považujem za dôležité vám povedať jeden základný fakt. Vo svete obdivovanom Švajčiarsku priamu demokraciu nastolila politická strana. Boli to liberáli. Predstavte si švajčiarskeho liberála, švajčiarsky slobodný občan, a ktorý sa nazýva ako liberál. A teraz si predstavte, že tá strana sa menovala radikálni liberáli. My, pokiaľ sa chceme zbaviť psychopatov, psychopat je charakterizovaný túžbou pomoci. Moc v tomto štáte je v zákonodárnej, súdnej a výkonnej moci. Tam máme pán Sihelský, Mišu, majú teraz problém s policajtami a podobne. My potrebujeme mať politickú stranu, kde sa nám títo ľudia túžiaci pomoci. Je ich zhruba 6%, 12% spoluobčanov pomáha podrobiť si zbytok spoločnosti. My potrebujeme zniesť požiadavky na kandidáta novej politickej strany. Také požiadavky, ktoré budú pre rodilých psychopatov nepriateľné. V takom prípade sa nám podarí získať politickú stranu plus jej zabezpečenie. Nemôžeme byť naivní. My môžeme získať politickú stranu, ktorá môže uskutočniť zásadnú politickú zmenu v našej spoločnosti. To je všetko, čo som vám chcel povedať.